Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novín Plus televízie JOJ a vítam vás pri našom tradičnom mesačníku, ktorý sme si pracovne nazvali, teda minimálne ja vo svojej hlave, ako taký politický smiech cez slzy. Tých slz je niekedy viacej ako toho smiechu. A zároveň je to odkaz na Gogoľa, čo určite aj ty, Samotrnka, jeden z mojich hostí. Oceníš. A mojím druhým hosťom je taktiež stand-up komik a moderátor ťažkého týždňa na portáli Aktuality Jakub Gulík. Inak Alfa Samec. Führer. Dobrý večer. Teda deň. Ja som Gogoľa nečítal, prepáč Natália, že ťa sklamem. Ja som načrel do ruskej literatúry a zistil som, že na mňa padá ale taká beznádej, že som sa venoval radšej inej literatúre. Vieš, ako to? Dopadalo aj na mňa, ale som si ale vieš, ako to teraz užitkujem v tejto aktuálnej dobe? Verím, že teraz ako keby si našla, že sa vieš vcítiť do geopolitiky lepšie. Ale a akože tá ťažoba z teba išla z toho diela, ktoré si čítal? Nie? Áno, áno, ja som siahal po Dostojevskom, no. Odložil som Dostojevského. Navštívil som, mne stačilo, že som chodil do divadla a videl som párkrát Čechova. A tak smutno mi ostalo, že, lebo tam sa nikdy nič nestane, vieš. Shakespeareovské drámy sú, že proste polovica toho osadenstva sa tam navzájom povraždí a druhá polovica to oplakáva a predtým ešte teda robí machinácie nejaké, ale aspoň sa niečo deje. Hmm. Ale vieš, u Čechova proste tri sestry chcú ísť do Moskvy a nejdú. No, rozumieš tomu? Ale to je reálna vec zo života. No ich určite, ale... A napríklad zločin na trest, mňa to bavilo, zločin na trest. Ja ti to neodopieram. Mňa pobavilo 12 stoličiek, ale rozhodne najviac z celej ruskej literatúry ma bavila knižka od Dana Meilinga Ruská klasika. Ruská klasika je výborná. Lebo to je naozaj tak vystihnúť tú esenciu toho zvláštneho sveta, nastavenia mysle a tak ďalej. Naozaj, že ak niekto chce vstupnú bránu do sveta ruskej literatúry, je to Slovak Dano Meiling. Meilingová ruská klasika je tak výborná, že by ho v Rusku za to ani nezavreli, lebo by si mysleli, že to je naozaj nejaký autor, ktorý to napísal. To by zobrali vážne. To, hej. Áno. Do Moskvy? To je ten Čechov práve. Áno, áno. To tam tie tri sestry stále opakujú. V tom Višňovom sadu. Ale, no. Keď už sme teda... A ten stricovania ich nezobere a nezobere. A ani sa tam inak nikdy nedostanú vlastne. A nie, vlastne o všetko prídu. Hej. Čo ma privádza k politike na Slovensku? O, jak sme premostili. Premostili, to je ten oslý mostík, to ti ide. Mne, vy ste experti na oslie mostiky, podľa mňa. Ja zase si nechcem pripisovať zásluhy, ktoré nie sú moje, ani sa chváliť cudzím perím. Tak dobre, my robíme osly, ty robíš kobily. Tak dík, Samo. Ja myslím, že sme si kvít. Ja pálim všetky mosty. To no, keď sme ale pri tom, ako sa niekto chváli cudzím perím, tak práve to sa spomína v súvislosti s predsedom Oľano, bývalým premiérom, bývalým ministrom financií a dnes už teda iba poslancom Igorom Matovičom. A práve to komentátor je, náš komentátor Arpad Šoltes hovoril, že práve Igor Matovič sa pred voľbami sústavne priživoval v podstate na novinárskej práci, keď mával tými titulkami z tých článkov. Vidím, že prikyvujete, takže asi súhlasíte. Zároveň popri piatom výročí teda úkladnej vraždy Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej sme sa dozvedeli, že môj kolega, teda náš kolega z televízie JOJ, komentátor televízie JOJ, Arpad Šoltes je podľa Igora Matoviča odpad. Zacituje, v skutočnosti ide o absolútny novinársky odpad, ktorý kresťanstvo nazýva fašizmom, Slovákov švábmi Európy a bežne žartuje s ďalším primitívom z jeho branže na sociálnych sieťach o strieľaní konzervatívnych novinárov. Milovník tvrdého, ktorý si zjavne už mozog prepil. A ja musím dodať, ano, že ja keď som sa pýtala Igora Matoviča na tlačovke, akože tak nejak čerstvo po sviatkoch, vtedy sa riešilo to, že čo bude jeho ústavnou podmienkou, tak mne napríklad osobne povedal, že asi zo mňa ešte vyprcháva novoročné šampanské. To povedal Igor? Áno. Pričom my dobre vieme, že ty si na prosecco. Nie, ja nepijem vôbec.
Ale... Ja to on povedal tebe, akože ja som povedal, že on povedal. Povedal, že o sebe, že z neho vyprcháva. Nie, to, no to povedal, mal povedať, že... ale sa pomýlil. Zároveň, ale potom Igor Matovič pod, ešte samozrejme ten status celý, ktorý venoval teda, zrejme teda aj Petrovi Tkačenkovi a teda aj Arpádovi Šoltésovi. Však nás nechaj hádať tie mená, vieš? Ja som hneď vedel, že to je Tkačenko. Ja som si tiež myslel. Ten to myslel prvý. Dobre, tak si vyhral. Ale... Neboj sa, Kuby, ty ešte budeš mať veľa príležitostí. Ale teda nazval to, že hanba sa skrýva za Kuciaka, ale v zápäti v súvislosti teda s útokmi a... Hanba sa skrýva za Kuciaka? To povedal... Hanba sa skrýva za Kuciaka. A to povedal kto? Igor? Igor Matovič. Hanba sa skrýva za Kuciaka. Áno. Týmto hanbou myslí akože týchto asi konkrétnych novinárov. On je nápaditý nielen v tých návrhoch do NRSR, on je nápaditý aj v reči. Mm. To zas mu treba nechať. Nie, napadlo niečo tvrdé, že to je niečo. Nie, to je jedno. No veď povedz. Nie, že nie. Hanba sa skrývať za Kuciaka. To je nič. Poďme ďalej. Napadlo mi nič. Ale bude ťa to svrbieť, keď to nepovieš? Nebude. No, dobre. Si keď, áno, áno, áno. Niektoré veci ano, človek ano. By nemal povedať, lebo... Hej, hej. Áno, áno, áno. Dobre, takže naraz sa... Hej, to poznám. Čiže... Ale teda keď... Ty sa chceš dostať určite k tomu, že... Ja sa chcem dostať ešte aj k ďalšej veci. Ja sa totiž to chcem dostať... A kedy sa porozprávame, Natália? Ale vidíš, veľa sa toho stalo. Dobre, veľa sa toho stalo, máme čas. Ale teda vy považujete takýto slovník teda za... Akože asi sa neopýtam vhodný, lebo to je jasné, že asi nie. Ale je... Čo to vypovedá o Igorovi Matovičovi podľa... Nič, že je to vás Igor Matovič. Vás ľudí žijacích sa humorom. Čokoľvek týkajúce sa Igora Matoviča je nevhodné. Takže nič, mňa to len utvrdzuje, že Igor. Mňa by skôr prekvapilo, keby dal niečo zmysluplné. Tak vtedy by som bol, že čo sa stalo? Niečo také ako, že ohľaduplné. A ohľaduplné. Áno, milí novinári. Alebo že by napísal, že... smutné výročie a urobíme áno. Všetko preto, aby už sa táto situácia nikdy nezopakovala. Mrzí ma, že aj ja občas prispievam k tejto... Áno, áno. A ja že viem, že niečo je zlé. On pil. Nie, z neho vyprcháva šampanské. Z neho vyprcháva šampanské, áno. Takže toto je úplne... A tomu píše Pavlína. Toto je úplne regulérne. Ja od Igora Matoviča nič neočakávam. To je igorovský štandard. Zároveň teda ešte, aby sme boli kompletní, lebo veľmi často sa práve politici oháňajú, že nespomíname to, čo predchádzalo tomuto jeho statusu. Tak išlo o to, že teda náš komentátor Arpád Šoltés... Bože, ten ešte... odpad. Odpad podľa Igora Matoviča, interpretoval jeho príhovor, ktorý teda bol v deň vraždy, v deň výročia vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Interpretoval ho spôsobom, že Igor Matovič vlastne povedal v tom svojom príhovore, že dobrý novinár je mŕtvý novinár, čo je nadnesené, ale akože spomínal tam práve tie veci, ktorým on sa venuje teda pravidelne a to, že v podstate ako keby on rozlišoval, ktorý ten novinár je pravdovravný a ktorý nie. Mm-hmm. Má Igor Matovič patent na pravdu v tomto? A vysvetlím, prečo sa to pýtam o chvíľu. V jeho svete určite má patent na pravdu. V jeho svete podľa mňa on bol na patentovom úrade fyzicky a nechal si to patentovať, že ja mám pravdu a nič viac než pravdu. Ja sa nechcem uchyliť k invektívam, ale predsa dobre... Ale nevieš si pomôcť. Dobre vieme, že Igor Matovič už dlhšiu dobu vykazuje znaky silného rozporu z silnej odluky od zdravého rozumu. Veľmi dávno, konkrétne do roku 2010. Racionálneho zmyšľania, čiže videli sme x príkladov, kedy Igor Matovič je absolútne presvedčený o vhodnosti svojho nápadu, napriek tomu, že nikto okrem neho o tom presvedčený nebol. Ale jeho práve teší to, že tam nastáva ten rozpor, že sa mu ľudia... On je podľa mňa asi osamelý, alebo čo? Lebo ľudia sa mu venujú, ho okiadzajú, reagujú na ňo a on to bere všetko tak... No asi som zaujímavý, asi to robím dobre, keď všetci so mnou chcú sa nejako rozprávať a niečo k tomu chcú povedať. Neviem. A možno je to len chuj. Aj taká je možnosť.
Využijeme Okamovú britvu, je to chuj. Áno, áno, ja myslím, že vieme sa zhodnúť. Ja by som teraz ale režiu teda poprosila o ukážku. Režia, ide o... ukážka. Áno, režia, ukážka. Z nahranie a tam si budeme mať možnosť vypočuť v nahranie, ktorá sa teda vysielala minulý štvrtok. Ja len poviem ešte pre divákov, že my toto nahrávame v stredu. Prvého čiže my sme tiež nahrané, hej? My sme tiež nahrané. Čiastočne. Ale teda v tejto dokrútke si budeme mať možnosť vypočuť, akým spôsobom sa Igora Matoviča zastával predseda poslaneckého klubu OĽaNO Michal Šipoš. Prekvapenie. Bezprostredne po tomto výročí, pán Šipoš, váš stranický predseda Igor Matovič označí môjho kolegu Arpada Šoltesa za odpad. Ako jedného z významných slovenských novinárov. Je to niečo podobné, ako počúvame od práve Roberta Fica. Je toto normálne? Je toto v poriadku, pán Šipoš? Viete, treba si zobrať na... Nechcel by som povedať, že na paška, ale treba si zobrať aj to, čo niektorí novinári stvárajú, a ktoré veci robia a čo píšu. Nedá sa povedať, že všetci novinári sú pravdiví, že všetci novinári hľadajú pravdu a snažia sa objektívne informovať. Treba povedať, že... Komentátori majú právo na ostrejší slovník, nemusí nám vyhovovať, ale novinári prekážajú každej vláde, ale v zrkadle toho, že tu máme výročie vraždy, povedať toto o novinárovi asi nie je úplne treba v poriadku, treba si pozrieť, čo pán Šoltes, Arpad Šoltes napísal o pánovi Matovičovi. A keď si ten článok nájdete, alebo ten facebookový status, tak potom sa o tom môžeme porozprávať. Ale tak škaredo, ako pán Šoltes už dlhodobo útočí na Igora Matoviča, myslím si, že každý divák, keď si to pozrie, si urobí svoj názor. No. Ty si si urobil svoj názor, keď si si to pozrel? Urobil som si svoj názor. Áno, áno, tu ho mám. Pekný. Môj sa ešte pečie. Dobre. ale toto je tak milunké, veď to je jak škôlke detičky. On na ňo nadával viac. To nie je to. On o ňom škáre dopíše. Fakt, to sú normálne, že detičky na pieskovisku. Oni normálne nevedia uvedomiť, že raz, keď je človek pri moci, tak jednak musí strpeť viacej. A na druhú, ešte jeden dôležitý faktor je tam, že pokiaľ človek naozaj robí kopanec za kopancom, tak potom sa stúpa aj, príkrosť hodnotenia týchto krokov. Áno. Nemám na to vtip. A to je úplne v pohode, lebo na to je ťažké urobiť vtip, pretože sám Šipoš je sám o sebe vtip. A ja už som to spomínal niekedy minule, tuším v poslednej tejto našej epizóde, alebo tak, že Šipoš je, on je strašne taký, on je taký hauko, taký psík, taký zlatý, lebo on ide to, čo ide jeho pán. On je aký pán, taký pes, no tak to je Šipoš. Lebo on možno, že off record, ja neviem, ako znie off record, ale off record by bol možno schopný povedať, že no, tak ten Igor, je to také, ale ako náhle sa rozbehne kamera, tak... Drží líniu. Áno. Igor? Nie, Igor je super. Nie, ale Šipoš je ten psík, ktorý ešte môže byť doma. Heger je ten smutný psík, ktorý už je vonku, v bude. Na reťazi. No. No, ale akože neviem, čo všetko pán Arpad Šoltes napísal teda o Igorovi Matovičovi, ale viem si predstaviť, že to boli rôzne veci, keďže rôzni ľudia, aj my hovoríme o Matovičovi rôzne veci, ale ako keby on furt nechápu, aj či už je to Fico alebo Matovič, že vlastne som politik, že ja tu nemám viesť takýto bif s novinárom, alebo že povedať, oni to tak berú, že no čo na srdci, to na jazyku. No ale to tam akože nepatrí do politiky, že veď všetci vieme, že každý si niečo myslíme, každý máme nejaké myšlienky, akože ja by som nepovedal, že každý má nejaké myšlienky. Všetci máme nejaké myšlienky. Dobre, myšlienky nie, názor má každý, myšlienky nie. No počkaj, že všeličo ti príde do hlavy, všeličo, ale to filtruješ, lebo si trošku akože, počkaj, teraz možno zistíš, že ja som nejaký blázon. Ne, pokračuj, je to zaujímavé, je to podnetné, no, áno, povedz mi. Inšpiruj nás. No nie, lebo vieš, keď niekto povie, že ja neprajem nikomu nič zlé, ale... Áno. No ja prajem a veľa. Akože napríklad, keď prišiel COVID, ja som mal vlastný zoznam jen, ale nebudem to uverejňovať. Hej. Mal som tam ťažký prebeh, ľahký prebeh, ventilátor, dva ventilátory, ale
Prirodzene, prirodzene. Áno, áno, áno. Áno, niekto prirodzene, nie? Aj mal som tam, že zoznam, že prirodzene, bez tú covidu. Áno, áno. Akože mal som ja som bol sklamaný, keď prešli všetky tie vlny a niektorí ľudia ešte stále žili. No to boli tí surferi, to boli tí nešťastní surferi. Ale, ale akože, veď môžeš si niečo myslieť o novinárovi, ale však si politik, tak to ber nejako s nadhľadom. No, no ja. Počkaj, mne hlavne príde, že strašne nedôstojné, že politik sa takto zapodieva novinárom. No veď práve. Lebo však ten... Odpadom. Odpadom. Prečo prakticky sa zapodívaš odpadom? Áno, jasné. A ešte k tomu zahraničný novinár Arpad Šoltes. Čo má to zaujímať, ne? Áno. Prečo to zaujíma nejaký pre Jodvik 24, či neviem, ako, neviem, neviem po maďarsky. Jobik, nie? Jobik, no Jobik. Možno. Jobik je strana. Jobik, ale, ale áno, áno. To nebola tá rozprávka postavička? Jobik a sedem trpaslíkov? No, ten pavúk, to Jobik. Ja neviem. Dobre. Inak... Teraz som si tak uvedomila, že Igor Matovič týmto spôsobom v podstate útočí aj na menšiny, opäť, nakoľko veď Arpad Šoltes, pokiaľ sa nemýlim, je síce narodený na Slovensku, ale pôvodom je Maďar. Peter Tkačenko podľa je pôvodom Ukrajinec. A mne teda počas mňa vyprchovať to šampanské, čo je teda akože úplne nepodstatné, len som na to tak pozerala, že what? Tak ja som zase pôvodom Češka, tak... Ja, áno. No, ano. Ja, akože zase aj Boris Kolár. Ja mám aj krúžok nad U, čiže ja mám na to vizuálny dôkaz vo svojom priezvisku. Ja mám krúžok pod vankúšom, ale o tom by som sa nerad vyjadroval. Vieš čo, nehovor. Nevyťahuj svoje veci zo spálne, prosím ťa. Kam sme to došli teraz, prosím vás? Ja som sa stratil na ceste. Hlavne pokiaľ to tvoja priateľka teda akože neodsúhlasí. Dobre, nevyťahuj tu. Krúžok nie, krúžky necháme tam, kde sú. A... Modelársky krúžok máš, jak sa ti tam zmestil pod ten vankúš. Nepo, ja cítim, že to bude nejaký taký pohyblivý, takzvaný vibračný. Takže. Nie, nie, nie. To je to ešte taký ten old schoolový, drevený z roku páne. Na ale... kloku, hej. Inak vieš, že už teraz sa vidí na takéto problémy, ktoré keď tak potrebuješ akože support, takú podporu iného druhu, tak už sú na to také tie pumpičky. Nie, ale viem, že asistovaná masturbácia. To vašečka Richard hovorí, že čo je to asistovaná? Sex je vlastne asistovaná masturbácia, to on povedal. Pokiaľ teda ejakulát nejde priamo do pošvy. A... To on povedal, hej. Tak... Ja... A vy si predstavíš, že... Tento svet je samé prekvapenie. Ale inak aj pre mňa novinka. A to teda, neviete? Že? Ale áno, áno. Že ejakulát patrí do pošvy a že všetko, áno, čo je mimo, je asistovaná masturbácia, hriech. A toto hovoril ako výčitku? Alebo len tak voľne uvažoval? Lebo akože my sme v krčme si takto hovorili, že ona tam len tak ležela, tak ja som v podstate, že ňou som si, že to bola asistovaná masturbácia v reči pána Vašečku. Hovorím, že do krčmy to patrí, ale pán Vašečka to zjavne ale asi jeho výroky niektoré už asi tak filtrujem, vieš, v rámci nejakej ochrany. Je to možné, ale to je už to... A ochrana to nie je vôbec. Ale podľa Vašečku. Duševného zdravia som myslela to. Ale on jak už to dlhšie rozpráva, mňa tak fascinuje, že on má aj deti, vieš, a že on jak takto šíri tú osvetu, že čo kde patrí, tak vieš si predstaviť, že toho syna alebo čo má, že povie, no tak teraz dobre, dorobili sme domáce úlohy, zošiť si daj do dosiek, ceruzky do peračníka a nezabudne, že ejakulát iba do pošvy. Dobre, dobrú noc a ide preč. Či tak vyzerá výchova u neho. Áno, áno, áno. A keď masturbácia, tak zásadne iba asistovaná teda, hej? Áno, to znamená, že hej. No nie je práve, že žiadna. Ja to vnímam tak, že on ako masturbácia je škaredé slovo, mrzká praktika. Ale pokiaľ ja masturbujem a trafím do pošvy, čo je to potom? To môže byť. To je prípustná asi, hej? Hlavne, ak by z toho vznikol nový život, tak určite. No. To záleží od toho, jak rýchlo dokážu dostreliť. Ale čo to je? Neasistovaná... Nepriama asista. To je nepohlavný... Akože, to máš je nepoškvrnené počatie, počkaj. Aha, to je toto. Dobre, je to sme mali vyriešené. No vidíš, ako to rozvieral môj krúžok. 2000 rokov to trvalo, ale my sme na to prišli. No a hej, Igor je čurák, no, tak čo? Dobre, to by sme mali. No, hej. No, ale podľa mňa si aj čiastočne teda vstúpil do svedomia. Lebo následne Igor Matovič na sociálnej sieti zverejnil status, že sú Marta Jančkárová. To je moderátorka relácie Sobotné dialógy na RTVS. Prepačte, mne sa tu nejak akože... Niečo padlo.
Nie, stolička sa nejak rozhodla žiť si vlastným životom. Ktorá vlastne čelila útokom aj vyhrážaniu naozaj akože hnusným veciam, čím podľa mňa jej asi aj my sme ochotní vyjadriť podporu. Áno, rozhodne. Nestalo sa nič hrozné, že či mám vyjadriť podporu alebo sústrasť. Len podporu zatiaľ. Zatiaľ podporu. Ale teda vyhrážajú sa jej zabitím, hromadným znásilnením a naozaj akože tie veci sú odporné. No, asistovanou masturbáciou. A ja by som chcel vidieť to hromadné znásilnenie, že akože... Prestaň, nie, nemyslím priamo ten akt, ale že akože dobre, že želáme ti hromadné znásilnenie. A teraz čo, oni sa dohodnú na Facebooku, spravia si event, flashmob, udalosť. No, áno. Akože áno. Teraz sa zídeme a že stretneme sa pred ruskou... All for Jančkárova. Stretneme sa pred ruskou ambasádou, odtiaľ budeme pochodovať k Jančk... Nie, all in Jančkárova. Nie? Ale vyhražali sa teda aj... Ale že by sa... Nie, ja len hovorím. Ja sa len pýtam. Z ničoho ma nemôžete obviňovať. Toto mám odblahu. Ja sa len pýtam a pokladám otázky. Dobre? No, ale práve... Ako by to vyzeralo? Sa teda šíri názor, že za to môže aj Blaha svojím spôsobom. Svojím spôsobom. Jak svojím spôsobom? To môže Blaha bodka. To môže Blaha bodka. Blaha bodka. O čo sa tu rozprávame? Svojím spôsobom tým, že vlastne ako keby akože dlhodobo hecuje ľudí proti novinárom a proti ľuďom, ktorí teda zo stranou Smer SD nie tak úplne súhlasia. Zároveň teda sa mal chcieť nanominovať práve do sobotných dialogov s Jarom Naďom, kde mal byť pôvodne Marian Kerry, predhrávalo sa to v piatok, vysielalo sa to v sobotu a teda... To sú vlastne piatkové tam... dialógy. Nie, lebo niekedy sa však relácie zvyknú predhrávať, keď ten minister má nejaký akože časový problém. No ale toto je problém, preto ľudia neveria médiám. To sú piatkové dialógy, len sa to vysiela v sobotu. Oni sa vyprávajú Ale štandardne sa to robí v sobotu na život. Takže. No, ale práve tak namiesto pána Kerryho, ktorý mal mať nejakú zdravotnú indispozíciu, ktorá sa ale evidentne vyriešila do nedele, lebo už bol v inej diskusnej relácii v nedelu, tak vlastne tam prišiel pán Blaha a s tým, že teda tento zmena hostia nebola nahlásená, nebola dohodnutá, čo taký je teda akože úzus, že keď má host nejaký problém, tak samozrejme politická strana môže ponúknuť náhradníka, ale je na moderátorovi, respektíve dramaturgovi, často to je akože jedna osoba tej relácie, aby teda akože vlastne buď to prijal, alebo povedal, že nie. Áno. V tomto prípade... Blaha tam vlezol, jak na hotové, aj s kamerou, aby z toho urobil divadlo. Náhodou, úplnou náhodou. Zapli kameru, zobral kamoša, poď so mnou. Natoč to. Zdá sa mi, že bude niečo, čo si vieme dať do storiesky. Počkaj, keby bol čierny, tak mu to verím, lebo černosti si zo sebou nosia kamoša, ktorý všetko točí. Keby náhodou ma zastavili policajti. Uh-huh. Ale, a náhodou zastrelili? Náhodou, že aspoň nech je to natočené. A ináč nezačali to prednahrávať piato kvôli tomu, odkedy tam prišiel Dobšinský nadrbaný? Či? Nie. Počkaj, to sú iné dialógy. Či to on robil iné vtedy? Ježiš, ja neviem. To by sa im ale inak akože taký... to by sa im možno si povedali. Ale to nevieme, či bol. A myslíš, že keď v piatok natočia Dobšinského napitého, tak do soboty ten záznam vytriezvie? Nie, ale že si povieš, že budú vždycky dohodnutí na piatok a že Braňo, choď sa vyspať, zajtra to natočíme naživo. Ale Braňo už dlho nemoderuje predsa tieto sobotné dialógy. No však lebo prišiel nadrbaný. Ale dobre, toto nevieš proste povedať. Bol unavený, no. Ja to neviem povedať, to není isté? No podľa mňa nie. Ale nám sa to takto páči, že to je, lebo lepšie sa s tým robí. Lepšie sa robí strana z toho, že bol nadrbaný, že mal nejaké zdravotné problémy, trebárs. On prišiel do onho a vyzeral divne. No nevieme, čo to bolo, ale odišiel. Ale ja v rámci toho, že pokiaľ vyslovene nemáš nejaký alkotest alebo niečo, tak ja sa nebudem k tomuto vyjadrovať, lebo tak isto sa to uplatňuje napríklad aj práve na politikov, že ty môžeš vidieť napríklad veď video pána Harabina, ktorý sedel pri politri niečoho, čo mohlo pripomínať pivo. A jeho ale neochutnávali sme to, takže nevieme, jasné, či to bolo jasné. Pivo. A to, ako sa správal, ako sa hýbal, ako hovoril, tiež naznačovalo, že môže byť, ale nevieme, možno, že bol len pred mŕtvicou. Tuto musíme započať vlastne úplne nový manuál toho, ako má fungovať spravodajský jazyk. Vieš, človek podobný Blahovi prišiel do televízie, teda do rozhlasu podobnému slovenskému,
pod pyramídou údajne obrátenou, hej, a dožadoval sa vstupu hlasom podobným Blahovi. Hlasom podobným Ficovi. Nie, teraz je to je hlas podobný, to je pod, hlas podobný Blahovi. Spôsobom, s údajným kameramanom. A podľa neoverených informácií to je len kampaň. Podľa neoverených to urobili. Áno. To tak vychádza, lebo podľa viacerých zdrojov je Blaha úplne chuj. Áno. Ja by som teraz poprosila asi tú ďalšiu ukážku, ktorú máme pripravenú. Je to práve z výboru pre kultúru a média, ktorý sa konal včera, to je v utorok 28. februára. Je, bol február, že? Keďže je prvý marec, áno. Jaké by si to malo mať pointu a pritom to malo len dátum? Vieš čo, naposledy sa mi podarilo napísať do článku, že 2022 namiesto 2023, takže... Takže keď si si nenísa, tak píšeš tak, jak hovoríš, že... Vieš čo, nielen som sa fokusoval na to, aby som nepovedal blbosť, lebo... Ja som dneska písal do faktúry, že 29. februára mi vyhodilo error. A že čo je, však normálne. Na hodinkách som tam mal, že 29. Namiesto eura si mal error? Error. Ale ja by som teda poprosila tú ukážku, lebo ten výbor pre kultúru a média, teda musím povedať, že bol výživný. Za seba poviem, že ja som si po hodine... Nespoileruj. Dobre, prepáčte. Ja som si po hodine povedala, že... A už by aj stačilo. Statočná žena. Prosím, Petro, sa vstúpiť do rozpravy, kedykoľvek to nebolo. Ja som 8 rokov predseda a v živote som si nedovolil. Pani kolegyňa, vy ste podpredsednička, tak nie sú potevní. Poslední dňa nemohli dopovedať svoj nános. Takže buďte tak láskaví a neaplikujte cenzúru ešte na výbore. Tretia otázka na pána Havrana. Dobrý, kontrolujte čas a dostatnú sa nestarajte. A tam sú aj zastupcovia médií? Rokovanie výborov je prevažne verejné, aj sa to streamuje. Myslím, že sú tam nejaké výnimky v prípade výboru pre obranu a bezpečnosť a v prípade, myslím, že ústavnoprávneho. No mňa najviac na Blahovi znepokojuje to, že za každým, keď ho vidím na nejakom videu alebo tlačovke, tak mám v ruke pero. A ja neviem prečo. Ako pomôcku. Všimni si, že na každom videu, keď niečo rozpráva, má pero, ako keby ten scenár písal za pochodu. Alebo tlačovka pre tou pyramídou, kde nemal, akože čo, tak on tam bol s perom. Tak teraz neviem, že či si myslíš, že takto lepšie ľuďom popíše tú situáciu, alebo o čo ide. Ale všade, že či tam má nejaký ťaháčik, alebo... Vieš, podľa mňa je to pomôcka, lebo mne toto moja milá kolegyňa Anetka Parišková, poradila práve do štúdia. Že keď, aby mali ruky čo robiť. Že keď si trošku v strese a potrebuješ sa sústrediť, tak vlastne akože to pohrávanie sa jemné s tým perom ti vie pomôcť. No on, on sa dosť pohráva s náladami na Slovensku, čiže to by mu mohlo stačiť. Pozrieš, ale jak ty máš pod vankúšom krúžok, aby si sa s ním mohol pohrávať, drevený, keď si v úzkých, tak... Ale nech si nechá to pero pod vankúšom. Ja tiež nechodím na stand-up s krúžkom, aby som bol proste... To my nevieme, kde ho máš. To je zase pravda. A on si ho môže strčiť niekde inde to pero. Ja by som mu to doprial, ale má ho v ruke. Au. Predstavujem si takú mimoriadne bolestivú skúsenosť a zážitok. Ale mňa skôr zaujalo to, že je prepáčte výploma na chvíľu, lebo stále neviem sa to úplne spracovať, že mali by sa takto poslanci správať na výbore pre kultúru a média? A to je zavretá otázka. Na ňu je odpoveď áno alebo nie. Odpoveď je nie. To vieme. Otázka je, čo by sa malo, jak sa dá vôbec naložiť s členom alebo s niekým predvolaným pred tento výbor, ktorý sa takto chová. Aké sú civilizované spôsoby riešenia takejto situácie? Lebo mne napadajú same necivilizované. Napríklad? Kres papuľu alebo tak. Ale to je násilie útočiskom hlupákov. Čiže, a to sa potom točíme furt v istom krúžku, takže... Áno. S tým krúžkom dneska nedám pokoj. Dneska neskončí. Ale ešte teda krúžok. Mne sa tam veľmi páčila reakcia štátneho tajomníka pána Kutaša,
ktorý sa teda tak akože na tej stoličke obesil dozadu s tým, že evidentne akože sa jeho myseľ odpojila. Pôsobil akože z toho priestoru, že sme opustila telo a proste odišla na krajšie, vedľa neho, takže na krajšie miesto. S tým, že podobne, akože takto veľmi ma, musím povedať, tak akože bavili aj výrazy generálneho riaditeľa RTVS, pána Machaja, ktorý tiež tak, akože tak tam sedel s takým úsmevom a tiež vyzeral, že jeho myseľ sa vypla, opustila telo a proste vráti sa, keď to bude adekvátne. Celkom dobre to zvládal pán Hamran, lebo naozaj na tom výbore bola teda široká paleta hostí. Mm-hmm. Bol tam aj vlastne minister spravodlivosti. A teda... Tak konečne mali tú debatu s tým Blahom, tak dobre, bola to skončilo. Kampaň? No jasné. Zo strany Smeru podľa ale vás? Ale jasné, veď oni všetko, čo robia, oni sú jak ten Dostojevského zločina trest, akorát, že tam ešte neprišlo k trestu. Tuto podľa mňa tento ťah má, môže byť takým signálom z dezinfo a konšpi scéne vyvolať sympatie v tom, že podívajte, jak nás tie mainstreamy cenzurujú. Že oni sami sa dostávajú týmto bližšie k tomu slipstreamu, nie mainstreamu, na ten okraj. Sami sa pozicujú do role martírov a spoliajú sa aj na to, že ľudia majú krátku pamäť. Čo zrovna to ich elektórium má buď krátku pamäť, alebo nedôsledné myslenie, lebo im nedochádza, že to je proste fejkovo sa v podstate politický mainstream pozicuje do role nejakého underdoga. Toto je podľa mňa čisto takýto signál. A hlavne je to show pre sociálne siete, kde si to môžu zdieľať. A vlastne takto, to je to isté, ako keď chodíš všade a všade vykrikuješ, že si cenzurovaná a utlačaná. A je to počuť z YouTube, je to počuť z Facebooku, je to počuť z televízie, je to počuť z Twitteru a neviem odkiaľ, z Instagramu. Všade počuješ, ako sú ľudia cenzurovaní, pretože to je logicky tak, nie? Že keď si cenzurovaný, tak si počuť všade. Ale zase ja mám pocit, že Smer ide na takú dlhodobo osvedčenú taktiku, že keď niečo opakuješ dostatočne dlho a dostatočne často, tak sa to stane pravdou. Ale to je metóda. To je normálne, že metóda. Osvedčená metóda, ale otázka je, že čo tým chcú dosiahnuť. Že tam im toto musí byť jasné. Oni sú starí harcovníci, oni vedia dobre, koľko diskusí už absolvovala len tá banda. Musí im byť jasné, že čo to je. Ale neposlali Kerého, poslali Henteho a ten urobil škandál. Čo tým sledujú? No podľa mňa toto. A Kerého mali poslať potom? No, že Kerého iného mali poslať, no. Pravda. No a tieto... Mám takú pracovnú... To je výborné. To si zapamätaj. Mám takú domácu hypotézu, že sú strany, ktoré majú svoj... Ja mám zase hypotéku, ale... To mám aj ja, o tom nehovorím. Však máme mať dobre, dobrú náladu. Že ti vôbec dali hypotéku. Skoro. To bolo ešte pred koronou. Ale že sú strany, ktoré majú svojich ogrciavačov. Že majú proste debilizátora debaty. A to napríklad v Smere plní Blaha úplne, že ukážkovo. V SNS mávali takto pána Hrnka, ktorý dokázal ešte aj z Andreja Danka urobiť pomerne akože triezvo uvažujúceho človeka. Mal ten dar takto natrepať. Predtým ešte Rafaj bol takýto debilizátor debaty. Toho sme už riešili, to je ten, čo obohatil republiku. Áno, veľmi, on je celkovo veľký klan od Rakúsko-Uhorska. Toto je Blahová úloha. Ešte navyše vylepšovať imidž predsedu svojho. Ale to oni preto to si myslím, že super fungujú. Teraz, áno, keď vynecháme, že pozitívne alebo negatívne veci, ale oni skvelé fungujú, oni vedia, čo robia. Vieš, každý ten člen má, je to ako tým, ktorý každý člen má nejakú úlohu. Áno. Kdežto, pozrie sa na tú našu záhadnú pravicu, ktorá sa má spájať, tak tam nemáš rozdelené posty. Tam je každý líder. No nie, pozor. Ty nedokážeš nájsť v Oľano iného človeka, čo by dokázal
tak účinne debilizovať debatu ako Igor Matovič. Hm? On to zvláda sám. No, takže tam vlastne to zlyháva. Tam ďalšieho takého nie je miesto. Je to strana jedného muža. Lebo on to zdebilizuje oveľa lepšie, jak, ja neviem, kto však aj Jožo Pročko mlčí. Prečo si myslíš? Lebo nedokáže to prekonať. Keby sme videli len kameru na Joža Pročka v parlamente, tak on za každým vyžije. Je niečo povedať a predbehne ho Igor. Presne. Alebo ten Šipoš, alebo hoci kto. Politické bodiky. A v Saske tiež máš, akože ten Sulík to zvládne aj sám. Sulík veľmi zvládne aj sám. No. Ale tak zase Sulík tam mal viacero teda takých kandidátov. Ono akože tú Matovičovskú štafetu. Mal Galka, to bolo zaujímavé. Galko bol vynikal. Počkaj, to ty si dal ten vtip na Galka, že? Vtedy, keď si bola nejaká akcia, kde bola Iveta Radičová, bol tam... To bola si Adami, nie? Že Galko tu nie je, ale nevadí, veď on si to vypočuje neskôr. Nebol si to ty? Fú, to ja neviem. Mne sa zdá, že som to nevedel. A to muselo byť dávno, nie? Áno, to bolo veľmi dávno. Neviem, si pamätám, pamätám si tú storku a zdá sa mi, že si to bol ty. Ešte Adami to mohol byť. Áno, to sú tak akože dvaja vlastne z tej vašej zostavy. Nás si často milia. A ešte s mojom psarom. Ale... No ale toto je pre mňa akože čisto taký učebnicový príklad to, čo oni robia. To je to, čo robili niektoré strany, čo sa robilo kedysi, robilo sa to pred 30 rokmi, pred 50, robilo sa to pred 100 rokmi. Proste vždycky je nejaká strana alebo sú nejakí ľudia, ktorí využívajú danú situáciu, využívajú tie ľudské pudy a vedia, čo robia. Oni už tam, podľa mňa, jak tam boli, jak prišiel Blaha do toho štúdia, prišiel aj s kamošom, ktorý ho natáčal, tak už tam bol, jak v amerických filmoch, tá dodávka, pozor, on skončil na vratnici, on sa do štúdia nedostal, na vratnicu, tak sa dostal na vratnicu a tak dlhé roky končil aj v Smere, že bol na Súmračnej len na vratnici, ale že on proste prišiel na tú vratnicu a tak, jak v amerických filmoch je tá dodávečka, kde sú tí agenti FBI, že zmrzlina, tak tam boli proste zo Smeru a čakali s pultíkom a s mikrofónmi, kedy môžu proste, že vyšlo to, nevyšlo to a potom prídu a ideme urobiť tlačovku. A ešte aj tá štafa, čo stojí za tým politikom, vieš, aby sa tvárili tak... Všetky banery, ľudí, kompárs, všetko je nachystané. Oni vedia, im je jedno. Oni proste vedia, čo robia, zoberú si tému, dobre, toto musíme to zobrať opačne. A aj však veď teraz sme to aj zhrnuli v ťažkom týždni, že vlastne oni huckali, oni sa tvária, Blanár je fantastický Blanár. Okrem toho, že má fantastický strih svojich fúzov. On vyzerá, keby sa niekto za ňo prezliekal. Jak Lego panáčik, presne. Igráček. To nie som ja. To bol môj brat minule. Som Juraj. Ja som môj iný. To som ja, Juraj. A on hovorí, akože my za to nemôžeme, akože že ľudia, že my sme len povedali. A to bolo vždycky tak. Oni len niečo povedali a už ľudia brojili proti doktorom, lebo o očkovanie niečo povedali. Hej. Inak takto to bolo aj s tou mobilizáciou. S mobilizáciou že... z USA, táto zmluva z USA. Oni počuli, že mohlo by sa to stať. Mohlo by sa to stať, všetko by sa mohlo stať. A keby boli takí, a furt majú plnú hubu toho mieru, keby boli takí, tak toto huckanie by mohli využiť, že by huckali ľudí proti agresorovi, ktorý je proti Ukrajine. Čiže proti Rusku. Ale to by ale potom nemohli sme mať nikdy proti Rusku. No vieš? Ale chápeš, keby využili tento svoj talent, tak by huckali ľudí tak, že zrazu by sme boli taká prosábadná spoločnosť a ešte by nastala aj mier na svete. Ale nespravia to. Áno. Pekná konštrukcia. Áno, keby neboli zlí a boli by dobrí, tak by bolo dobré, ale nie sú, tak je zle. Tak je to. Dobre, tomu rozumiem. Dobre. Áno. A ešte ma fascinovalo, že Blaha vlastne... A toto je zase to, že otočíš tú vec tak, že on to prezentuje tak, že jeho sa boja. Ľudia, jeho sa boja brať do relácií, lebo on hovorí pravdu. No pozor. Blahu, čo si myslím, ho naozaj neznášaš, alebo sa ti úplne bridí. Alebo, to máš úplne opačné dva póly. My sme na tom spektre, že toto sú tie dva póly. A je to polarizovaná spoločnosť. Ale on to tak prezentuje, že sa ho boja. Ale to není tak, veď ani po herpese netúžiš. Ale není to preto, že sa ho bojíš, alebo je ti nechutný. Ja sa herpesu bojím. Dobre, tak ty asi mi rozbil. A vyhýbam sa mu. A je to dobrý príjmer. Počkaj, ale tomu na puse, alebo... Hocijakému. Alebo tomu druhému. No, tomu. No akože, tak vyber si nožikom do krku alebo do ryti. No tak...
Chceš to? No nie, keď alebo sa dá. Ešte môže byť aj taký ten pásový opár, čo je tiež akože druh herpesu. Je to inak veľmi nepríjemné, veľmi bolestivé. Porozprávajme sa, Natália. Nie, mala to kamarátka, a takže som sa tak akože... Takže kamarát, pýta sa za kamarátku. Nie, kamarátka to mala. Než ten kružok má môj kamoš, keby čo si... Mala pásový opár a bolo to teda akože veľmi bolestivé. Sa to objavilo kvôli nejakým problémom s imunitou, ale teraz akože nechcem, len... Ale ja chcem všetky napríklad. Tieto sú veľmi nepríjemné. No, ja si zase myslím, že v prípade jarného alebo jesenného útoku na Ukrajine pásový opar je rozhodne lepší ako kolesový. V zime a v lete už ten kolesový je taký pohyblivejší. Ďakujem vám za pozornosť. Okay. Tým sa ale dostávame k tomu, že politika. Minulý týždeň sme oslavili teda aj ročné... Pripomenuli sme si Natália. Natália, doteraz teba... Dobre, tak kamarátka oslávila. Kamarátka oslávila. A my sme si pripomenuli. My sme si pripomenuli. To bolo inak veľmi nevhodne. Ale už sa tomu venujeme. Poďme ďalej. No nie, už sa z toho nevyhneš. Ako doteraz cítim to prosečko z toho, jak si oslavovala. Nemám ešte nejaké. Ja tu mám iba vodu, preboha, čo ma furt všetci toto. No a v tej šálke? Tam je kavička. Írska káva. Tam je kavička. Kavička, aha, ja môžem načať prsti. Írska káva bez toho kofeínu. Do ktorej sa káva nezmestila. Írsku kávu som inak nikdy nejako veľmi nelúbila, ale... No, ale tá whisky fajn. Pripomenuli sme si teda naozaj mimoriadne smutné výročie ruskej agresie na Ukrajine. Ja by som tiež poprosila ukážku, totižto môjmu kolegovi Rišovi Nemcovi sa do správ podarilo urobiť také naozaj veľmi, podaril urobiť taký veľmi kvalitný informáciami nabitý šot do nášho spravodajstva. Čiže poprosila by som tú ukážku a potom sa teda aj nejakým spôsobom budeme ďalej venovať tejto téme. Dobre, oslavíme. Šanovní Ukrajinci a Ukrajinky, dorohí susedi. Mír i svoboda je odnými z najbližších cinností. Prezidentka Zuzana Čaputová sa k ťažko skúšanému národu prihovorila v ukrajinčine. Múdra ľudina i susedský dím vid vohňu zachyšťaje. My zališajemo sa na vašom boci. Potrebu naďalej pomáhať Ukrajine aj vojensky potvrdil slovenský premiér. Pomoc Ukrajine je v našom národnom a bezpečnostnom záujme. Bez vojenskej pomoci Ukrajina padne a Rusko aj s jeho agresívnou politikou sa stane našim priamym susedom. Ukrajine sme za uplynulý rok dodali vojenskú pomoc za 170 miliónov eur. Išlo napríklad o systém protivzdušnej obrany S-300, ktorý napriek pochybám kritikov dodnes ukrajinskej armáde slúži. Na Ukrajinu išli aj dopravné vrtuľníky, vyradené BVPčka a ďalšia pomoc. Nielen darom, ale aj za peniaze alebo dodávky zbraní zo západu pre naše potreby. Je v našom záujme, strategickom záujme, aby Ukrajina sa ubránila ruskej agresii. Aktuálne sa rieši, či poskytneme Ukrajine uzemnené MiG-29. Británia už oznámila, že je za to ochotná nám poslať svoje bojové stíhačky. Časť opozícia verejnosti však žiada, aby sme pomáhali len humanitárne, nie vojensky. Čo s tým my máme? Vy to konečne vysvetlíte, čo my máme s tým, že Rusi sa mlátia s Američanmi na Ukrajine. Ale posielať zbranie, to je len predĺžovanie tohto konfliktu. Kritici podobných názorov a vyjadrení hovoria o až prílišnej podobnosti s propagandou, ktorú šíri agresor z Kremľa. Na dlhotrvajúcu snahu o narušenie nášho zakotvenia v západnej Európe upozorňuje ministerstvo obrany. Ako dôkaz spomína aj vyjadrenia našich geopolitikov len pár dní pred inváziou. Je tu krajina, ktorá sa nazýva Ruská federácia a tá naozaj neohrozuje Slovenskú republiku. Realita uplynulého roka tak okrem pravdy o krvavej agresii Ruska naplno odkryla aj systematické snahy ruskej propagandy a dezinformačnej scény o rozvrat aj slovenskej spoločnosti. Výročie rezonovalo aj v OSN. Na mimoriadnom zasadnutí 141 členských krajín vyzvalo Rusko, aby sa stiahlo z Ukrajiny a ukončilo boje. Aby sme v tom mali jasno, toto nie je len o Ukrajine, i keď jej samotnú existenciu spochybňuje jeden z členov spoločenstva. Zajtra môže byť ohrozená suverenita, územná celistvosť a nezávislosť ktorejkoľvek inej krajiny.
traja najvyšší ústavní činitelia, prezidentka Zuzana Čaputová, premiér Eduard Heger, ako aj predseda parlamentu Boris Kollár, v spoločnom stanovisku upozorňujú na historickú paralelu, kedy pred druhou svetovou vojnou svetové mocnosti obetovali vtedajšie Československo, aby zachránili mier v Európe. Ako to vtedy dopadlo, veľmi dobre vieme. Dnes je preto nielen našou zodpovednosťou, ale aj našim vlastným záujmom pomáhať Ukrajine tak, aby sa ubránila a aby sa vojna nerozšírila ďalej. My viríme umaj bútne Ukrajiny tak, jak vy viríte v sebe. Sláva Ukrajine. Richard Nemec, televízia JOJ. No povedz mi, čo je to za reportáž? Tak ona rozpráva po ukrajinsky, redaktor je Nemec. Presne. Akože, kde sú tie slovenské hodnoty, keď slovenská reportáž, ja som videl slovenskú reportáž, takže že on bude po každej druhej vete spievať hymnu, napríklad. V každom slove kroji. Bude aspoň jedno E. E, áno. No. A také ľa, všade bude ľa. A tam, kde není ľa, tak ľa. Tak. To by sme mali. Inak ja musím teda ale poznamenať, že Richard Nemec, kolega, to nemá úplne jednoduché, on sa totiž to volá úplne rovnako ako jeden z poslancov. Tak to je dosť nevýrazný Nemec v parlamente potom. Ja neviem. On naposledy aj získal nejakú funkciu, nie môj kolega, ale teda ten Richard Nemec. Nemec. A čo, robí kávu? Nie. Nevytiahnem, ale presne čo to, niečo to bolo so školstvom a viem, že som teda akože išiel po našej takej novinovej grupe, ktorú máme na sociálnej sieti, tak išla gratulácia teda, že gratulujeme kolegovi Ríšovi Nemcovi teda, že sa takto posúva v kariére. Á, pekne. Ale aký... Som nevedel, že aj v médiách snadujú. Ako v ktorých? Sú tie ešte seriózne a potom... Toto je ten mainstream či alternatíva? A inak musím povedať, že ešte včera sa ma veľmi dotklo. Pozerala som debatu, ktorú mal denník N, bol tam Michal Vašečka a povedal, že prirovnal sa, že Jojka stále dáva takéto mačiatko na konci, ako tu nádej tým občanom. To není pravda, my už to dávno nerobíme. Už dávate mŕtve mačky. A... Prestaň. Toto je tá mačka, ktorú sme... Vieš, že ja som, mám dvoch kocúrov doma, ja beriem ako... Dobre, tak dieťa. Zviera, tak veľmi osobný. Ale keď máš dvoch kocúrov... Tak akože čo, jedného by som mohla prísť? Ale... No jasné, však máš dvoch. Presne. Ja to berem tak s rýbami, kúpim 10 neoniek, keď mi prežije 6, tak je to sú... Jaký? Ty k ním nemáš takú citovú vec. A čo ty vieš? Čo ty vieš? Napríklad, že ho zbožňuje ryby pstruha na grine. Ty svoje tých kocúrov miluješ, ale zároveň ti prinášajú množstvo príkoria. Akého? A komplikácií životných. Ja neviem, či likvidujú nábytok. To nerobia. Robia špeciálnu vychovaní. Okupáciu spálne a podobne. Aby teraz sme nie, oni majú len špeciálnu operáciu. Ona ako sa dostať na gauč a do postele a podobne. A zvyknú okupovať stôl. No, kuchynsky. A to sa mi teda nedarí ich nejako predlačiť. Ale vraťme sa v Ukrajine. Ja, to takto prebieha aj Putinové rokovania. Až tu, vráťme sa k Ukrajine. Zabudol. Aký bol pre vás ten rok tej ruskej agresie, keď teda si sa túto sámko oddelí od traumatizujúcej straty rybičiek? Ja netrpím stratovne. Trpí stratovne. Pani redaktorka, chcel by som sa dôrazne ohradiť. Nič som nepotom... Vkladáte do úst niečo, čo som nepovedal. Ja naopak hovorím, že keď kúpiš 10 rýb a 6 ti prežije, tak máš celkom slušnú štatistiku. Bol som na preventívke a vraj trpím stratu rybičiek. Ale cukor je pohodný. Musím povedať, že som každý deň som čítal niekoľko súhrnov. Na Enku, na Smečku, trebárs. Česi robia, že válka sa nikdy nemení na Facebooku, to je výborná skupina, aj s mapami, ja neviem čo, že fakt to sledujem. Držím palce furt kúkam tie čísla, že kto má, komu koľko vozidiel ubudlo a furt chcem, aby to číslo prepáč, bolo menšie. Prepač, ale ty chceš povedať, že nás si nečítal? Ani Noviny Plus? Ani noviny.sk, denne. Ani naše správy. Newsfilter mi chodí. Teda letter. Čo to? Povedz, že áno. Áno.
Ale no. No ja čítam. Ja to čítaj Jakub, a on mi to potom volá, že čo sa tam stalo, vieš. Iste. Ja som povedal, že máte úlohu sledovať aj naše relácie politické, lebo potom vás toho budem skúšať. Áno, tak vyskúšaj. A čo to nikdy nevyskúšaš, dobre, však oni rozprávajú to isté v každej relácii, takže si to môžem pozrieť hocikde. Ja ti budem citovať Blanára z Na telo a ty, áno, to presne povedal aj v nahrane. Myslíte si, že sa tá atmosféra pomoci ľuďom, ktorí teda aj k nám akože utekajú z tých vojnových zón, ale aj to nejaké spolužitie, že sa tá atmosféra nejako zásadne zmenila, alebo je negatívnejšia, ako bola predtým? Ako to vy vnímate? No tak furt to máš ten nástup toho zdesenia a tak ďalej a potom sa to upokojuje. Ja som hrozne rád, že táto vláda ešte stále robí to, čo má. Čo je v záujme nášho prežitia a v záujme dobrých susedských vzťahov. Za to som naozaj rád. To nebudem ich za to okiať, za tá zahraničná politika je, myslím, ukážková. A bežní ľudia, jak to majú, tam tie prieskumy sú jasné, bohužiaľ, strašne veľa ľudí je mechomudretých. A je to ako so všetkým, no, na začiatku bolo takéto veľké šok, aj ľudia chceli pomáhať. Samozrejme, jasné, že niekto pomôže aj finančne a tak, ale potom už si povie, no tak už tretí mesiac fúr niekam posielať peniaze. Už nie, že ani sa ti nechce, ale tak človeku to tak prídeš, zvykneš si. No však to ide z tej našej takej nejakej evolučnej podstaty, ale však sme videli, že to bol šok aj pre hentých. Ako je Fico, Smer, Chmelár a neviem čo, že však oni boli ticho. No a na chvíľku dezinfoscéna zrazu stichla, ani nepotrebovali zákon, aby ich zrušili. Blaha zrazu nič nepridal. Blaha, si ho predstaviť, ako chodí doma, že Boha, čo to je, čo sa to stalo? Nemám péro! Takže ten nevedel, čo so sebou. A ty potom, si hneď nahmatal krúžok. Ja som hneď nahmatal krúžok, som bezpečí. Ale oni tiež rozmýšľali, čo a čakali, že čo príde, hej, aké vyjadrenie, hej. Že ako no, to Putin ospravedlní. Ale určite je ten taký opad, že už to teraz ľudia berú, no tak dobre, na Ukrajine je vojna a čo, že to je hneď za hranicami. No. Ale na tomto sa krásne ukázalo to, že mainstreamové médiá išli na plné obratky, lebo proste reportuješ fakty, reportuješ pravdu, to, čo sa deje, posielaš ďalej svojim čitateľom. Dezinfoscéna mlčala, lebo ešte nedostala notičky. Ešte na to nenašli ten úhol, jakým to zaobaliť tak, aby za to mohla Amerika. No, ale pozor, ja som narazila aj na názory, že v podstate často médiá informovali aj o informáciách z frontu napríklad, ktoré sa ale v daný možnosť nedali overiť. Jasné. A množstvo ľudí to označovalo za chybu. Ale tak vieš, keď napíšeš, že podľa ukrajinských nejakého... To sa samozrejme dialo, len veľa ľudí toto akože prepočuje aj v tých správach. No ale o to nejde, že prepočuje. Lenže ty povieš, že podľa ministerstva toho a toho na Ukrajine mali Rusi teraz prísť o toľko a toľko tankov, čo je údaj, ktorý sa nedá overiť. Tak ale povieš to, lenže to už akože ako máš ľuďom podať tú informáciu s červenými vlajočkami, že toto neberte vážne, ale poviem vám, že... No. Vieš, to je také, akože... Akože ja súhlasím, mňa len zaujímal, teda váš pohľad, lebo... To je podľa mňa čisto o tej gramotnosti toho človeka, že nejaké informačné gramotnosti. Je veľkým nešťastím, že dnešná doba kladie na ľudí na to, aby sa dokázali orientovať v informačnom priestore, tak musí mať ten človek normálne isté akademické penzum. Že jednoducho vie si nájsť zdroj, rozumie písanému textu a tak ďalej. To naozaj to nie je netriviálne dnes sa vyznať v tom, že akú hodnotu má tá, ktorá informácia. A naozaj, pokiaľ je to tak, že v nejakej minúte, po minúte, alebo čo, notabene sleduješ, že proste chceš vedieť, čo sa deje práve teraz, tak jasné, že tam je hrozne veľa informačného šumu. Lebo je to pre Boha vojna. Tam nepríde televízny štáb pozerať do Bachmutu, do každej ulici, natočiť. A tak teraz vidíme, áno, Rusi postúpili túto, to je športový zápas, to nie, že postúpili o 5 metrov, áno, vidíme to tu výborne, krásne, túto jedna bojová skupina dobila tento dom, tak postúpili, no to bola akcia páni, ale Ukrajina im to opláca, strieľajú mínou a tak ďalej, strátili ten dom, no toto musia zaspätkovať. A práve sa stretli v území nikoho a nevieme, komu teraz
patrí držanie míny. Zakázané držanie uvoľnenie. Ale ďalšia vec je tá, to, čo si ty spomínaš, že je to pre Boha vojna, a ďalšia vec je tá, že tak ty nebudeš hráš aj na morálku, čo je jedna z vecí, ktorá veľmi dobre zafungovala aj preto toho Zelenského, tak majú radi na tej Ukrajine, že on dodal tým ľuďom nejakú tú morálku, že ten optimizmus. Ja by som tú morálku neoperal, som to slovo, nie morálka, otrocký ale, preklad, ale otrocký vzprúha. Hej? Taká vzprúha, že dobre, že ideme do toho, že sme nabudení, lebo tak aj samozrejme, že potom ty nebudeš priznávať, hej, že podľa našich informácií zomralo dnes toľko a toľko Ukrajincov na fronte, no tak áno, aj tie čísla môžu byť vymyslené, že dáš nižšie, lebo nepovieš, a dneska nám zomralo 10 000 Ukrajincov, ale nebojte sa, my to dáme. Akože tak nemotivuješ ľudí, vieš. Ale je veľa tých informácií a ja viem, že to je ťažké sa zorientovať v tých informáciách, lebo ja si myslím, že som informačne gramotný, ale aj tak po tom roku ani za Boha neviem, že prečo vlastne sa na tej Ukrajine bijú tí Rusi s tými Američanmi. To teraz hlavne, odkazuješ, no, keď tí Američani ešte nedošli. No, vieš, že... Lebo však Fico to povedal. Tak... Nie, tak... Áno, no, ale áno. To ako smer s tým operuje v rámci toho narratívu, že v podstate to nie je konflikt medzi Ruskom a Ukrajinou, ale konflikt medzi Ruskom a NATO. Áno. Aj Danko s tým operuje. Určite áno, inak včera bolo u nás v analýzach, tak sa ho Miro Kolár pýtal, že aký kus Slovenska by bol ochotný teda venovať, keď radí Ukrajine, aby teda pristúpila na mierovú dohodu, ktorú navrhuje, myslím, že teraz aktuálne Čína. Ktorá by teda mala nejakým spôsobom v sebe zahŕňať aj to, že sa vzdá určitého percenta územia. Tak práve to bola tá otázka, ktorá aj mne prekvapila, podľa mňa bola veľmi trefná. To je dobrá otázka. Že jaký kus Slovenska by teda bol ochotný venovať. A ja som čakala inak, že odpovie Južné Slovensko, ale nestalo sa tak. Nie? A čo povedal Kisuce? Nie, nepovedal nič. Vyhovoril sa z toho. Áno, vyrozprával sa z toho. Ale historicky. Vidím, že pozeráš. Nie, nepozerám, ale to predpokladám, to hovorí všade. Ale... Máš to pozerať proste. Historie. Každý divák, dobrý divák. Správna odpoveď. A prečo? Je Podkarpatskú Rus. Tak. Lebo tu už tak, či tak nemáme. Ale tak tu chcel aj venovať... Igor. Inak, spomínate si na to, ako dal Igor Matovič tento vtip o tom, že Zakarpatskú Ukrajinu, on to ešte aj zle nazval, a že Rusom slúbili Zakarpatskú Ukrajinu. Za vakcíny. No. Akože to je dobrý vtip, ale nie na politiku. Dobrý vtip, a potom chvíľu na to tam proste akože došlo k tomu útoku, ja neviem, rok potom, alebo tak, po tomto vtipe. No, ale kvôli nemu to museli urýchliť, oni chceli ešte počkať rok, ale no, keď to načrtol Igor, tak musíme ísť aj my. Ale... Chceme to zobrať, Igor nám slúbil. Ale mňa by zaujímalo, že prečo Danko, akože to kvôli tomu, že má teraz dôveryhodnosť, že je v top 6, tak ho volajú do tých oných, alebo... Prečo? Neišlo o tam tá bola téma spájanie malých strán a bol tam práve Miro Kolár za modrú koalíciu. Skôr malé strany nie počtom členov, ale preferenčne. No, bol tam Majerský za KDH, teda akože aj líder KDH, a bol tam teda Andrej Danko z SNS, ktorý sa teda chce spájať s takými tými komunistami, socialistami, čo je, myslím, Chmelár. Nič inému neostáva. A s touto skvadrou. A stále sa uvažuje o tom, že by teda mohli nejakým spôsobom ešte stále akože ísť do koalície so Smerom. Hej. Čo Smer teda popiera zatiaľ, ale podľa mňa určite tam nájdeme nejakú verbálnu kľúčku. Lebo zase pozor. Smer už toho poprel. No, ešte by naviezali na seba nejaké tie 4%. Akože mohli. Ďalšie. A tým pádom Fico by mohol vyhrať voľby. Aspoň tak sa o tom uvažuje. Aj komentátori toto pripúšťajú, že v podstate, že Pellegrini ho všetci berú akého toho jasného lídra do tých volieb, že zrejme tie voľby aj vyhrá, ale práve určitými krokmi by sa mohlo stať, že by ho teda akože Smer nejakým spôsobom... Použijem jedno slovo, ktoré by povedal jeden politológ, že takzvané prešťal. No, ale tak čo videli sme tie... Áno, to na politológii učia. Ako je to latinsky? Ako ty si dal, jak sa napísal, ante portas? Ante portas. To by pobavilo, to bolo good, to bolo nice. To mi raz napísal Tomáš Hudák, keď išiel ku mne do ateliéru, tak som to použil. Ty máš ateliér? Čo tam robíš? Čo tam točíš? Tvorím. Samo, triha. Čo tam točíš? To by si chcela vedieť. Podaj si prihlášku. Kubo donese krúžok. Ja donesem krúžok. Iba jeden? Áno, to stačí. Stačí? Dobre. Stačí. Takže prešťal.
pre Uranus. Ale že akože aj teraz, čo vyšiel nedávno ten prieskum o Meridianu, tak sa to volá, nie? Median. Medianu? Median. Median. Meridian, to je zase nejaká strava, alebo čo. A... Nie, to je... Meridian je vážený priemer. Nebol si tak ďaleko, to je to štatistická metóda. Áno, tak to je, vidíš, čísla a percenta. A Meridian, neviem, či nie je rovník, alebo tak... No, mne práve... A potom je Mediterian. To je Mediterian. Áno, mne toto napadlo ako prvé a hovorila som si v hlave, že nie. Mediterian. Každý chce byť nejaký Jan. Áno, Mediterian. Že tam podľa toho výskumu to vyzeralo, že Smer aj by vyhral. Sice by asi nemali s kým, lebo Republika nepostúpila, ale tak zase to sme ďaleko. Ale má tam hlas. No. Ale môže sa stať, že ten Smer ešte môže vyhrať. Lebo môže. Chodím do obchodov, chodím po ulici, vidím ľudí a hovorím si, je veľká šanca. Je. Jak to vidíš na tých ľuďoch? Podľa správania. Takže... Vieš, čo som videl, ako krásnu vec v Lidli? Nejaká pani, čo si sa tam pýtala pracovníka, ktorý má už túto vysielačku. A niečo mu hovorila, že prečo je túto cenovka na tom tvarohu, ja neviem, euro 9 a tuto je to, že euro 14 alebo niečo nesedelo, ale ona bola mimo, akože ono to bolo správne, ona to zopakopila. On je to vysvetlil, ona odišla a chalan, že... A ja hovorím, ten bude do týždňa už v Nemecku. Ten odíde, že to sú proste buď títo ľudia, alebo tí frustrovaní. Ty vieš, že a tých frustrovaných je menej a týchto takých, že prečo je toto takto, tak tých je viac. Keď už si použil túto obchodnú značku, Daj. Ja mám tiež príhodu a tiež človeku. Poďte ešte. Z Kauflandu alebo z Billy? Tesco. Neviem, či Tesco alebo Kraj, ale myslím, že Lidl. A tam proste, ja si tam tak nakupujem a zrazu za sebou počujem, že nevieš, kde je ten celozrodný chleba? Ja sa o to, že prosím. A, prepáčte, je to ne na vás. A ja, že tu. Ja som zase trošku iné, ale princíp, že išiel... Inak, prepáčte, sú Kraj také tie poš potraviny? Nie, ale dobre sú. Polopoš. A sú drahšie. Lebo všade sa mi zdá, že sú poš, okrem Trnavského mýta. A to... ma priviedlo k myšlienke, že je to tak, že na Trnavskom mýte nič noblesné nevydrží? To závisí od toho, akí ľudia tam prídu. Lebo napríklad je Bila v Stúpave a Bila na Račianskej a naši rodičia si nevedia vynachváliť tú Bilu tam, teda vedia si ju vynachváliť, tak párkrát ju pochválili, ale nič nemajú no, proti. Povedal, hej, že fajn. No, chodia tam a nesťažujú sa, tak, aby to bol presný. A my, čo sme boli na Račianskej, furt sme tam nakúpili niečo pokazané. Či už to boli proste, že stehná, alebo síry proste plesnivé, bez toho, aby to nepísali, že plesnivý síry. My písali, že neplesnivý. A bol plesnivý. A ja som to nevedel, že keď som otvoril, tak reku, že toto nebude úplne, že kultúra. A to podľa mňa závisí od toho, že pokiaľ máš kontinuitu dobrého obchodu predtým, že ona vlastne ten reťazec prevezme tých zamestnancov a len to rebranduje, tak tam je šanca, že to bude dobré. Ale pokiaľ to vznikne na zelenej lúke a naberú tam Barskoho, tak potom to môže byť smutný zážitok. Čo ťa naštve viac, keď si kúpiš syr, ktorý je plesnivý, alebo plesnivý syr, kde není plesen? No podľa toho, čo sľubujú. Ale no, podľa mňa, kebyže si kúpim plesnivý syr, kde nie je pleseň, tak sa cítim menej ohrozený tým jedlom, ako keď si kúpim syr, ktorý nemá byť plesnivý a jedlo. Goudu a zistíš, že to je Stilton. Goudu? Niva, hej. Tak keď prídeš, poprosím kávu, ale goudu. Inak môže to človeku reálne uškodiť, keď zje napríklad takto, že syr, ktorý nemá byť plesnivý a je plesnivý? Ja tako tuším vo vnútri, vo svojom vnútri odpoveď. Podľa Pellegriniho, teoretizujme. Pellegriniho nevadia plesne na stenách, tak prečo by mali vadiť? Podľa nie, ale veď on práve fotil plesne, nie na stenách. Tak Dankovi, na dneska ide karta. Minulý diel Brain Fog, teraz plesne na stenách. Myslím si, že plesnivé maso je väčšie ohrozenie k plesnivý syr. Lebo však aj určite, ten pôvodne ten sír, povedzme, že niva vznikla tak, že im to splesnilo v nejakom... A zistili, že fajne. Čiže pokiaľ ti gouda splesnie, daj tomu, šlachti si a nakoniec možno to bude fajne. Víš, ale stanica nivy tam to nefungovalo, to museli prerobiť. Áno. Tam to splesnilo, že to musíme zbúrať. Hej, hej.
Bože, ja milujem, jak proste Kubo, že môžeš sa baviť o čomkoľvek a potom príde Kubo a zaklincuje to, ale takým absurdnom, že čo chceš povedať, že je lepší komik ako ja. Dobre, tak ja poviem. Nie, ale dobre, že milujem tieto. Ale ty zbekne seď. Lenže ty si inteligentný, ty vieš odpovedať, ja, toto je moja záchrana. Hoďte mi nafukovací krúžok, ja potrebujem. Napukni si ten, čo máš pod paplonom. Vieš čo, ten je drevený, veď ten si nemôže napuknúť. No tak. No. Veď dávame pozor, trošku sústredíme sa. Prepačte, to bola hrubá chyba. Ale na budúce ti môžeme možno priniesť takéto, vieš, taký ten podriťku. Ja aj ten oný, ježiš, áno. A nie, nie, dobre teraz. Taký krúžok podriťku? Áno, to tehotné ženy, akože po pôrode zvyknú sedieť na takom. Ja som taký skromnejší, ja mám to, čo sa používa na krk v lietadle, tak aj pohľadne si to dám. A my máme také na záchod, taký ten adapter pre menšie zadky, pre deti. To by to tiež Ja, že to ty si bol taký optimistický. A počkaj, nebude ho to lákať, robí to niečo úplne iné? Neviem, odkiaľ, keď ťa napadajú také veci. Nevieš, plesne na stehnách. No, no ale za každú hnusočinu. Oslabujeme plesne na stehnách. Fakt minulý týždeň, minulý mesiac, keď sme točili, tak som bola jak z inej planety. Bola. Bola, asi myslím svoj výzor. Pochvalie výzor. Výborne. Ale prestaňte, tak som to nemyslela. No, ja to tak robím. Ale... No ale aby sme sa vrátili k podstate veci, ja si myslím, že to péro v ruke blahu je úplne mimo. Péro v ruke blahu? S ňou sa nedá normálne baviť. A mne ona, bude rozprávať, že môžeme sa baviť normálne. Ona už odišla iným vláčikom. Ona už ide do tunela. Ona už je v inom podcaste. Ona už do tunela, von z tunela. Už to ona už je úplne v inom podcaste. Asistovaná masturbácia. Ona už je oproti s tkačenkom a s tým odpadom, či jak sa volá. Odpad šolter. Ach, Jakub! Ale ja len interpretujem. Ja ho mám rád. Ja ho rád počúvam, ja ho rád čítam. Teda nečítam, ale... Ja ho čítam. A občas si niečo prečítam. Uznávam. Oni sú, ja mám rád. On je taký rázny, on povie tak, ako veci sú. On je jak Rado Baťo, ale no tak. Lepší. Hej, viac píše. A premostili ich sme k spájaniu a ja teda poprosím o našu poslednú ukážku, ktorá je zo včerejších analýz na hrane. Výborné, Friško, musím smrkať. Tak proponujem vás, Fríško, nech sa môže túto sámko počas nášho prehrávania. Vy inak dneska už druhýkrát smrká. Aj tebe chodili nejaké balíčky, cirkevné obrázky z Latinskej Ameriky? Tebe to nechodí? Nie. Dobre, nič, dáme si tú ukážku. Ja to kupujem teda... v Dubravke. Place to be, hej? Bože, plačem. Takže poprosím tú ukážku. Rokuje Eduard Heger a Jaroslav Naď so šéfom Modrej koalície Miroslavom Kolárom. Práve toho dnes tak povediac opustil Mikuláš Dzurinda. Spoločné rokovanie potvrdil v relácii Analýzy na hrane práve Kolár. Rokovanie sa možno v budúcnosti zúčastní aj KDH. Milan Majerský však trvá na tom, že kresťanskí demokrati idú do volieb samostatne, možno však s politikmi okolo Anny Záborskej. Neunavný v spájaní sa snaží byť národniar Andrej Danko. Od Petra Pellegriniho a Roberta Fica však zatiaľ dostal košom. To ma na tom trošku ako ľudsky sklamalo, pretože som sa to dozvedel z otázok novinárov a potom som si pozrel vyhlásenie v TASR a doteraz nemám zo strany Mikuláša Dzurindu. No a ja vám v tejto chvíľke dokonca ponúkam aj video Mikuláša Dzurindu. Celý mesiac sme nevedeli získať dátum konania snemu. Vedenie Spolu, teraz po novom premenovaná Modrá koalícia, nás za ten mesiac úplne paralizovala. Mikuláš Dzurinda hovorí o bezmála mesačnej paralýze. Neboli ste schopní zvolať snem, tým pádom sa oni ako keby nevedeli dostať do strany. Čo to znamená a prečo takýto fatálny začiatok? No, nechcem sa akoby dostať do mediálnej tu naše prestrelky s Mikulášom Dzurindom, pretože si myslím, že na konci dňa možno naozaj sa podarí široké spojenie aj na palube s Mikulášom Dzurindom. Nie je tajomstvo, že dneska máme ešte stretnutie aj s premiérom Hegerom, aby sme si vyjasnili, či do toho ide, v akej podobe, či nájdeme spoločnú cestu. My sme pripravení sa stretávať a rokovať aj s pánom Dzurindom, budeme veľmi radi, keď to tak bude pokračovať. V rokovaní pána Kolára s Hegerom budete aj vy, alebo už bolo? Budem tam aj ja. Kľúčová úloha je spojiť, zabraniť tomu, aby
neprepadlo KDH a Aliancia. Bez toho zbierať takéto nejaké drobizgy nebude veľkým prínosom do hip-hopu. Nejaký vnútorný inštinkt, alebo možno múdrosť ducha mi hovorila, alebo nahovarala, že buď opatrný pred touto modrou koalíciou, lebo vlastne my sme nepoznali nejakých ďalších lídrov koalícií. Kresťansko-demokratické hnutie pracuje na tom, aby sa pripravilo na voľby samostatne. Budem zlý želám vám tie 4,9%. Andrej Danko nikdy nechcel byť na kandidátke Smeru. My hovoríme o nejakej spolupráci buď koaličnej a pokiaľ toto všetko skončí, my súčasne rokujeme s malými koaličnými stranami, malými politickými stranami. Že aký iný je dnes Andrej veľmi Danko? Veľmi dobre viete, ako po mne išli, keď som sa v nejakom slovičku pomýlil. A keď som otvoril srdce. Keď som povedal niečo, čo som povedať nemusel. Ako jednoducho snažil som sa zlepšiť aj v tom mediálnom výstupe, pretože ja som si nikdy nemyslel, že je dôležité len to, ako rozprávaš a či máš nagelované vlásky, alebo neviem, ako komunikuješ. Jakub Prok a Jana Kresťanko-Dybáková, Televízia JOJ. Tam bolo všetko. Tam bola múdrosť ducha, tam bolo Andrej Danko v tretej osobe, otvorené srdce. Ja som si, že mi chýba. No, a je smutno. Iba jeden mediálny výstup sa snažil zlepšiť, aj to ten, ktorý už bol. Všetko tam bolo. Tam, hej. On otvorí srdce, no a potom no, nemôžeš nemať rád. Tak. Mne to zlepšilo celkové moje žitie teraz. To sú jeho slova. Áno. No, ale... Ako vy vnímate to, že niečo sa rozdelí, keď sa to ešte ani nespojilo? Podľa mňa modrá koalícia to bolo niečo ako sex s predčasnou ejakuláciou, že ani sa nestihneš tešiť a už to skončilo. Nie, to je, keď ideš na rande, tak sa na neho tešíš, že použiješ krúžok, povedzme, a potom ona nedojde. No, a toto sa aspoň... Toto je tento príbeh. Toto dal aspoň videné. Čo to? Dal, že syn na tú spolu. Áno, maybe. To je maybe. No, to je maybe. No, je to veľmi zaujímavé. Podľa mňa, Dzurinda aj banuje, že som nakúkol. Však vidí tie prieskumy. Áno. Inak toto bola presne moja včerajšia konšpirácia, teda ničím nepodložená, len vyslovene moje domnienky. O tom sú konšpiračné teórie, no. Z parlamentu a tak, že či on sa nerozhodol zdúbkať pod akousi zámienkou, buď preto, že s ním majú tí nominanti, tí ďalší oslovený zásadný problém, aha, aj kvôli jeho minulosti, aj kvôli jeho prístupu k politike. Budem citovať opäť XY komentátorov, ktorí sa vyjadrili po tej jeho veľkej tlačovke, že za prvé nás preniesol do 97. Mm-hmm. A za ďalšie... Skôr do 2002. Ešte aj to môže byť. S tým, že bol to naozaj taký akože intenzívny nádych minulosti a zároveň, že nič sa nenaučil a nič nezabudol. Ale... Že je to ten istý arogantný Mikuláš Dzurinda, ktorý akože školí všetkých ľudí okolo seba. Že či on nečakal, že teda raketovo výstrelí, dajme tomu na tých 15-20%, nič také sa nestalo, tak teraz vlastne akože hľada taký exit plán a toto mu poslúžilo aká zámienka. Escape room. Ale... ale veď to od začiatku... Keď sme boli pri tom tuneli, teda už pred chvíľou, že však, že... Ja už som aj zabudol. To sa v tom veku stáva. No poriadku. Jasné, áno. Typicky voliť Smeru, no? Prečne. Alebo aj Oľa, no, ale ono to od začiatku vyzeralo, že nikomu sa tam do toho veľmi nechce. To bolo, že tak dobre, tak sa pospájajme. No ale vlastne aj nemáme sa úplne kedy stretávať. Tak dobre, serme na to. Že toto ale... je príbeh modrej koalície. Ale vieš čo, že na jednej strane áno, že toto, že Dzurinda a že preniesol nás do minulosti, ale však keď si pozrieš verejnú mienku, tak ľudia furt spomínajú na minulosť. Ako ano. Bolo kedysi, no tak vlastne spravil dobre. Že arogantný, je. Ale v porovnaní s tým, čo tu je, je akože podľa mňa veľký zlušak. A posledná vec. Ale netreba sa porovnávať s lepšími a nie furt s tými horšími. A kde sú tí lepší? Kde sú tí lepší? To je akože dobrá otázka. To je dobrá otázka. Kde sú tí lepší? Ale nie napríklad ako veď taký, teraz akože ja nechcem vôbec robiť nikomu promo, alebo tak, ale mne sa včera podaril vzhľadom na moju prostor, ako preto aj hovorím, že by som nikdy nemohla pracovať v diplomácii alebo priamo v politike, lebo mne naozaj akože sa taká, že čo... Hej, lebo ako vidím, je tá prostor ako veľmi prekáža v tej politike. No práve
že nebudeš ďalší, kto tam prilieva olej do ohňa. Ale mne sa práve včera na tom výbore pre kultúru a médiá, sme tam boli taký celý taký rozjarení novinári, aj s pánom Jariabkom sme nejako akože teda požartovali, lebo mi ponúkal... Rozjariabek, alebo on mi tak akože ponúkol kávičku, že aby sme na ňo boli milé, že či si dáme teda kávičku, bol som ešte teda s kolegyňami a ja som mu na to odpovedala, že fúha, no to by ste museli ešte aspoň koláčik prihodiť. Ale potom som tam teda zjavil... A to už je to, čo si nemala hovoriť? Nie. Čiže dal ti koláčik? Nie. A kávu si s ním pila? Nie. Akože to bolo, no, nerobíš toto proste principiálne, vieš, akože... Ja nechodíš na kávy. To je pravda, nám tiež neponúkli. Sama tú slepetú kávu. Nechce si nás kúpiť. Ona s nami vlastne nechce nič mať spoločné. Vy ste nechceli kávu. To je jedno. No, ale na kameru hovoríme niečo iné. Vytrhávaš veci z kontextu. Takže takto zajedeme, hej, teda. Nie, ale teda zbadala som tam Mira Kolára, lebo však prišiel teda na ten výbor pre kultúru a médie. Teraz nesmí sa, či on je ešte stále členom, lebo bol nejako podpredsedom niečo. Ale, no tak. A tak som na ňo vyletela akože naozaj s takým zábavným, že ale pán Kolár, a čo vy, ako u vás? Akože na celý ten výbor, to bolo už potom, čo sa objavila táto správa. A musím povedať, že on to zobral veľmi dobre. Dokonca potom to komu, že však aj si to zaslúžime proste takúto akože veľmi pobavenú reakciu. Ja som sa mu totiž to akože aj išla ospravedlniť, lebo mi to naozaj prišla tá reakcia, že to bolo trošku prestrelené, že to vyznelo inak, ako som to ten ja bola vymyslela. Ale to zobral to akože veľmi, veľmi dobre a on tak globál, akože nájdu sa aj v tej politike ľudia, ktorí dokážu aj nejakým spôsobom absorbovať tú kritiku. Väčšinou majú veľmi malý výtlak. Ale to je fajn, ale toto je to, ale tu nejde o to, že ideme spovedať, a to je super, že vie absorbovať kritiku. Potrebuješ niekoho, kto tam rozumie tým veciam a kto ich robí. Vieš, a že na jednej strane to bola akože taká vizitka toho, že čo tu máme, keď musel prísť Dzurinda sem niečo spájať. Čo by mal robiť Sulík, ale Sulík sa pozerá do tabulky. Je Sulík vôbec adeptom na nejaké mňa hrozne on, pobavil on, titulok. On mohol byť ten, ale nebol. Ale mňa hrozne pobavil titulok, legitívna požiadavka na Sulíka. Že ak vyhráme voľby, budem ašpirovať na premiéra, pritom ako tá Saská tak padá, že keby to bola hviezda, tak si ani nestíhajú ľudia niečo želať. Akože ono to je blbé vyhlásenie len z očí v oči tým percentám, ale to je, myslím si, akože všeobecne v politike úplne príčetné vyhlásenie. Keď vyhrám voľby, chcem byť premiér. Ja viem, akože príde ti to divné. Ale podľa mňa to možno práve teraz zaklial, lebo veď Igor Matovič tvrdil, že nechcel byť premiérom a ľaľa. No, asi to bude niečo iné ako zakliatie, ale dobre, každý máme svoje presvedčenie. Uriekol. Ale zakliatie sme ale povedali my, keď sme sa to dozvedeli. Ale čo, ty si z toho biošoku, kde máš červený náramok proti urieknutiu? Nemám, nabíja sa tak na mesačnom svetle, ale furt jeden. Ale že... ale že predstav si, ako sa musí ten Miky cítiť, že v tomto trošku s ním súcitím, že ako sa musí cítiť. Ale ja s ním tiež súcitím. Áno, má nejakú minulosť, všetci majú nejakú minulosť. Áno. Bol tam dve volebné obdobia, tak to sa na teba nalepí. Ale v porovnaní s tým, čo robili, akože... Vieš, mal dve volebné obdobia a podnes ma hambu, Fico tam bol 4 razy, či koľko, a furt ho idú ľudia ešte voliť. Ale že chápeš, že on príde a že ja som, myslím, že už som akože bol potrestaný za to, za hento, no. A zrazu vidí, že je tesne niekde nad Matovičom, niekde v tých preferenciách. Veľmi tesne. Na dôveryhodnosti. A ty sa na to pozrieš a povieš si, že no, nestojí to za hovno, že Fico pred, kedy to bolo pred 5-4 rokmi, musel odstúpiť, lebo boli plné ulice. No. Musel odstúpiť preč a všetci, že mŕtvý Fico, smer skončil. A ten, on ich chytil druhý dých. Ja som ateista, ale ja som veril v druhý príchod Krista, nie v druhý príchod Fica. Tak. A on prišiel, a to je len 5 rokov, a nikto si nič nepamätá. Akože je asi pravda, že voliči, a typ voličov, ktorí by volili Dzurindu, to sú ľudia, ktorí majú pamäť, na rozdiel od voličov Harabina, Fica a podobne. Veľmi nevďačná chamrať sú voliči pravicových strán. Ale evidentne aj novinári, ktorí mu sa ho pýtajú... O tom bez debaty. O tom bez debaty. Sme však chamrať proste. To, a
a toto je tá, to, toto je to, že trošku v tomto akože súcitím s ním. No, že... aj, áno, aj mňa to mrzí, že to previdenie nezodpovedá tomu trestu, hey, ako keby, hey. Vieš. Že to tak ale zase pozor, gorila bola ale obrovská kauza, keď si to zoberieme. Áno, ale naozaj, na financie akože to nie. Je gigantická, kauza gigantických rozmerov. Dobre, kauza gigantických rozmerov je to len preto, že to bola tak zodpovedne zdokumentovaná. Ale keď si... Dodnes nevyšetrená. Počkaj, keď si porovnáme finančne, čo stála gorila štát na uliatých peniazoch a čo stál mýtny tender alebo emisný škandál, tak to sú neporovnateľné veci, pomaly o dve alebo tri cifry väčšie. Myslíš, keď Slota oholil Fica ako král? Presne tak. Áno, áno. Tak úplný král. Jednoducho, gorila bola taká, že potom Fico mal jednofarebnú vládu a o tom už tie gorily nevychádzali. Vyšiel ten záznam o zháňaní peniazov vlastnou hlavou, kde Fico hovoril o paralelnom financovaní. Hlas podobný Ficovi. Poznáme to, ale akože... Tá gorila len tak hrozne zarezonovala, že to bolo také, akože taká zarada, že my sme vás mali radi, že vy ste tí čistejší. A zrazu takýto prúser. Ale keď sa to rozrátalo na peniaze, to zase až taká škoda nebola. A plus ľudí nasralo aj to, že čo tam zaznelo. Že, volič je hovno. Haščák, volič je hovno. Tak toto je zase... A pritom povedal, volič vie hovno. Alebo volič vie hovno, no tak... No. A to by ma tiež naštvalo. Ale vieš, že pozrieš si to, tak jasne, vyvolalo to v tebe emócie. To boli prvé také protesty. Áno. Od čias 90. rokov, kedy sa mávalo s Tisom. Tam tá penta bola akože tá škodná, jasne, vieš. Ale keď si to fakt, že zrátaš, čo všetko tu bolo, či už je to Malinová, či už je to Vietnamec, či už sú to všetky tieto veci, či už je to akože Kočner a Kuciak a všetko toto dokopy, no. Čak to sú, to je obrovská vec. A plus ešte teraz, že oni môžu hocikomu povedať, že no ale vy ste kedysi hovorili toto a my tu máme zdokumentované, no. Ako je Fico. America first a teraz nikdy proti Rusku. A ľuďom to je jedno. No, že, no a čo? On proste vie, čo. Musíš Natália, sa viacej snažiť v tom ťažkom týždeň. Natália, buď nám trošku usožná, prosím ťa, vedela by si nám vysvetliť kauzu Skupinka. Lebo toto je taká vec, čo sa s tým Dzurindom ťahá. Aha. A že furt sa pripomína, že kauza Skupinka, a to má podstatu niekde, že Dzurinda povedal, že je nejaká skupinka ľudí a ich vymenoval, že ktorí mu škodia, chcú mu zle a potom zle o ňom píšu v novinách, alebo čo, niečo takéto. A to mi príde ja akože hrozne... Ja si tú kauzu akože pamätám, ale riedke. Musím povedať, že vzhľadom na to, že to bolo dosť dávno, tak nie úplne presne... Týkalo sa to práve nejakých... Ale veď počkaj, veď... No, ty tu máš Google. Dobre, Kubo, ako sa máš? Vieš čo, ja to hneď to dobre, pozrieme, dobre. Nech to máme takto z prvej ruky Wikipédie, hneď ako v tomto svojom pracovnom telefóne. Však hľadaj a nerozprávaj. No, zdraví si? Áno. Ale prestaň. Ja soplík trošku, máme soplík ešte. A Tomáš bol tiež teraz chorý. Áno, to mám jeho soplík. Tomáš, jeho, vy si to vedelíte v tej cvernou. Áno, najprv mal on, potom ho dal mne. Ja som dal synovi. No, a vy nemáte ešte Grausa v tej kancelárii? Máme, ale tomu sme to ešte nedali. Ježi, vy ho, no. Nie je to také, že ho vytlačáte? Je, príde mi to blbé, ale no je tak... Je to tým, že už nerobí stand-up? Hej. Nebereme ho medzi seba, tak vieš. Tak nebude mať náš sopel. Nech si nájde v televízii nejaký. Taký scenaristický. Taký dramaturgistický. Stand-up sopel je úplne o niečom iné. Hej, to áno. No, škoda ho, dobre. A ako vám ide skúška sirén? Dobre, výborný diel sme nahrali. A Natália nám poradila. Máme totiž to diel o tom marazme súčasnom, jak všetko ide cez plénu, cez parlament. A nie cez vládu. Cez pečku. A Natália nám tam, Natália mi vynikajúco poradila rozuzlenie. Už to máš? Áno, ale tak, kľudne ma chválte, ale potom spomenej Lenku Ježovú, lebo s ňou som si to dohovoril. Pri tejto príležitosti spomínam Lenku Ježovú, lebo mi to spomínala Natália. Tak ona má s rozuzľovaním do skúsenosti, však to kým rozuzli na hlave. Nie, však to rozuzlila tie pred tým, čo mala, no. A to sa takto zgrclo všetko. Je, konečne. Toto vám raz tak vrátim. No, ale premiér v odpovedi na otázku o článkoch v britskom magazíne Jane's Intelligence Digest, ktoré kritizovali nové vedenie SIS, povedal, že ide o dielo bývalých eštebákov a že na Slovensku existuje skupinka, ktorá vyrába škandály a mediálne kauzy. Spomenul pritom kauzy spojené s jeho SDKU. Keď budeme mať dostatok dôkazov, potom budem konať, dodal. Politici aj médiá čoskoro vyzvali premiéra, aby pomenoval ľudí v skupinke, ktorá škodí štátu a začal konať. Premiér však mlčal.
múdrejší. To je pointa tej kauzy, čiže nevieme. Čiže ja som si pamätal, že to nejaká debilina, teraz si vlastne prečítala, že... Aj reálne, že vtedy... A tak ako... sa mu to trepáva o hlavu, ja normálne. Tak lebo Dzurinda vtedy akože obviňoval podobne ako teraz, asi môžeme to pripodobniť Igorovi Matovičovi. Ale však vtedy máme proste Ficové hyeny, prostitútky, máme tam toto Matovičové extempore, osobne, máme Lipšicové, že píše... stádo, preca nie. Plus jedného mŕtvého novinára. Áno, toho. A jeho snúbenicu. Ako by povedal Adami plus jedna, prepáč. Ja som bola na tom stand-upe, inak prízno to má heglo a ešte akože pritom pamätáte si, čo mu prirovnal. To patrí do klubu, nie sem. Prosím, nie, túto temnotu nevyťahujme. Je to naozaj tragická udalosť. Áno, je to, je, áno. Je áno. Teraz, pietne si pripomíname týchto dvoch ľudí, ktorí nemali zahynúť. Poďme odtiaľ to preč. Určite áno. A zároveň teda spomeniem aj Petra Tkačenka, ktorý to komentoval celé spôsobom, že by bolo veľmi fajn, keby ich tak ako ľudia pospolito s politikmi na čele nevolali Janko a Martinka, lebo husy s nimi nepásli. Toto je ani ich nepoznali. A že ani z toho netreba robiť... použil také slovné spojenie, ktoré sa mi ale teraz úplne nevybavuje, sa priznám, alebo tak akože... Morálny gič? Myslím, že to bolo toto. No, lebo to sa z toho robí. To, Igor Matovič zrovna je úplne exemplárne toto využíva ako takú rozprávočku z toho robí. Ako skôr zo všetkého. Infantilizuje tú tému. Jak COVID bol hnusobá a nebojte sa nevestičky, no tak teraz Janko a Martinka, bože dobrý, už aby šiel Igorko. A už aby rozprávky zazvonil koniec. Koniec. Rozprávky zazvonil koniec. Mali by sme asi skončiť. Ja už... Počkaj, inak my už sme aj strašne dlhý sa obávam. Ešte chcela niečo povedať. No, dopoveď. Tkačenko povedal, použil nejaký morálny gíč. No, toto bolo, že morálny gíč a teda by bolo fajn, akože keby sa všetci na tejto téme tak Živovali. No, dobre, aj ty už máš čierny bod a teraz ešte Kubo a musíme skončiť. Tak vy skončíte, ja môžem, vážení diváci, takže... Ale hej, som sa inak ešte chcela venovať tým Matovičovým 500 eurovkám, ale teraz si tak hovorím, že má to zmysel. Neby sa zišlo teraz ináč, ale čaká do septembra, čo ja viem. Ja by som išiel voliť aj dvakrát. Mhm. Však typek to spravil, že na pás, na Bobčiansky, na šoférak, či ako. Akurát potom išiel sedieť. Ale ja by som to už nejako domyslel. Ináč to ale ako za litera polné rys, nelesneš si. Ale vieš, čo bola moja prvá otázka, že zavreli ho a všetci, že dobre spravil, alebo že poukázal na podvod a tak a že záleží od toho, koho volil. Uh-huh. Komu dal tie hlasy trikrát, vieš? Alebo dal trikrát niekomu inému, že on chcel byť taký ten, ako sa hovorí, že v strede je pravda. Taký stredový hráč. Centrista. Centrista. Áno, centrista. Ale že... No, toto je pravda, že na jednej strane tu máš toto infantilizovanie. Infantilizovanie. Janka a Martinky, Janko a Martinka. A potom tu máš druhú vec, kedy niekto nevie ani spomenúť, len povie novinár, alebo ten zavraždený novinár, alebo povie, však veď každá vražda, ale proste... Alebo povie tá mrzutá udalosť, kvôli ktorej som musel odstúpiť z postu predsedu vlády. A potom do seba jebneš jeden šot. A... Ale... Veď máš dve nohy. Pre ňoho je šot fľaša. Ale... ale že nie, aby sa tu proste niečo stalo, že dobre, toto sa stalo, toto je prúser. Tak poďme s tým niečo robiť. Ideme... Ja viem, že tí, ktorí museli kvôli tomu odísť, asi nevstúpia do svedomia, ale že tu sa proste tu vidíš, že preto ja sa nečudujem, že ľudia strácajú nádej, lebo tu vidíš, že keď aj toto niekomu prejde, keď aj potom to sa nič nezmení, tak čo sa musí stať? Čo sa musí stať, aby? No. Lebo mali sme apokalypsa. Tu... Mali sme tu ten slovenský štát, mali sme tu ten komunizmus, mali sme tu Mečiara, mali sme tu toho Dzurindu a jeho skupinky. A teda mali sme tu Fica, mali sme tu vraždu, máme tu všeličo, máme tu vraždu pred teplárňou, ale nič, akože to s nami nepohne. Podľa mňa sa musí stať to. A na túto veselú notu, že Peter Marcin bude mať svoj vlastný stand-up comedy špeciál. A vtedy si ľudia povedia, že a dosť.
to preceňuješ divákov. A stačilo. Moja mama by išla už napríklad hneď. Už má Andy Kraus už zabrdol do stand-upu a vidíš ešte... Ešte stále. To takže kategória našich rodičov by na Petra Marcina určite išla, takže... A dobre, tak mám iné riešenie. Ja viem, čo tu chýba na Slovensku. Ano. Musia sa proste spojiť ľudia, ktorí... Nechodia na Petra Marcina. Ktorí si niečo... Založme stranu. Áno, založme stranu. Ale vieš, aké... My sa spojíme. Nie jablko, ale jablčkovicu. Lebo to je vypálené, tam máš istých niekoľko percent. Ja už mám niekoľko stran vymyslených, ktoré by som chcel zakladať. Posledne sa mi najviac páči konečne konzervatívna strana KKS. A to bude strana, ktorá sa bude zapodievať tým, že dostaňme všetky tie požiadavky homosexuálov okamžite z verejného diskurzu, všetko im dajme a nech už dajú pokoj. Vieš, a venujme sa tým dôležitým veciam ako rodina a podobne. Tak takto. A výborne to bude vyzerať na billboardoch, že že teraz som to zabudol. Ale výborný nápad je to. Ja som mal... akú máš stranu ty? Keď boli voľby do Európskeho parlamentu, ale ešte tie predposledné, tak a som videl všetky tie upútavky, tie kampaňové videá, tak som si spravil svoje, aj so svojimi riešeniami, ktoré už si nepamätám, ale pamätám si názov strany, za ktorú som kandidoval, ktorú som si vytvoril a volá sa to Danovo. Dovolte aj nám vás ojebať. Danovo. Výborné. Nie je to pekné? Ja budem úplne centristická strana. Lebo ja budem chcieť ojebať aj tých vľavo, aj tých vpravo. Mne je jedno. Áno, áno. Nevyberavý. Tak inkluzívna strana. Ja som veľmi. Strana dezinformačnej inklúzie. Danovo. Strana dezinformačnej inklúzie. A ešte ja som mal, že normálni úradníci a demokratická administratíva. Núda. Núda. Núda, nech pičovine nepribúda. A teraz prichádza vystúpiť poslanec na rozprávu zo strany Núda. To by bolo dobre. Nie, to by sa dávalo NUDA predsa, lebo však tak to je SDKU. NUDA. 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 No nič. Fúre to lepšie. Prichytená príčina. Už sa je vstýčil v mysli Núda. Obraz. Krúžok. Jej, fuj, dobre. Ale prečo sme to nazvali? Prečo sme to nazvali? Prečo sme nazvali dnešný diel politické pády na úrade vlády, tak sa ešte naozaj okrajovo dotkneme. Ale len tak gvarsky. Tak. Tým, že teda Vladimír Lengvarský zrejme teda skončí na svojom poste. Áno. Dočasne povereného ministerstva zdravotníctva. S tým, že odrazu sa tak akože všetci tvária, že je to vlastne v poriadku a mal to robiť už dávno. Vrátane teda Veroniky Remišovej, ktorá sa tiež tak ako si vyjadrila o nekompetentnosti, čo... Podľa od Veroniky... zlé jazyky tvrdia, že... To keď povie Veronika niečo Remišová, také, toto musí byť vážne. To naozaj. A teda aj dočasne poverený predseda vlády Eduard Heger sa tiež, že už keď dali, akože tam v súvislosti s tým plánom obnovy rásochy, nemocnice a teda, že keď tam dali vlastne už ten kritický... krízový manažment, že kritický... Bože, ja už... To je taký, jak mal... Ale toto je... Krízový manažment, tak tam bol dôkaz, že to nebolo všetko v poriadku. To je dobrá téma, ale mám lepšiu. Heger, keď bolo výročie denníka SME 30. Heger sa tam hrozne dlho zdržal, už boli aj ochrankári unavení, som ich tam videl takých smutných, že ešte furt tam musia byť. Tam a ja som áno, že ja som bol v Smečku, ale... Čiže neviem, ale som neviem, že tam bol. No. Inak ja som robila v Smečku, mňa nepozvali. Adami tam bola, bol tam hodák? Nie, bol tam tam. Dobre, ale neodchádzame od tým. A ja som pochopil, prečo ten Heger sa tam dlho zdržuje. Lebo na tomto svete jediný, kto ho ešte počúva, sú novinári. Lebo vo vlastnej strane ho nepočúvajú, nikto, všetci na jeho kadia, nech si hovorí, čo si hovorí, nič sa nedeje podľa toho, čo on povie a tí novinári jediní ho berú aspoň trochu vážne, normálne, úctivo zapisujú všetko, čo on povie. Teraz ty si ho spomenula, čo si on o niečom myslí, čo je fascinujúce, lebo už všetci majú prdeli, čo si o tom myslí. Ale stále Heger. Je to dočasne poverený predseda vlády, a vieš. A čo, to je jak povedať o... Nenapadá mi primer, ale
Ale úplne presne. Je to úplne... Áno, už iba... Už iba už... Je to dočasne poverený stierač na ponorke, chápeš? Toto je Hegerov prípad. Áno, už iba... Dočasne poverený stierač na ponorke. Áno. Wow. Zbytočný, ale je. Ale iba dočasne. Ale iba dočasne. To je na tom ešte tá tragédia. A podľa mňa im toto, jemu sa toto páči, že doteraz som bol iba premiér a teraz som dočasne poverený premiér. Že dlhšie je to, hej? Áno, titul. Však tu ide hlavne o tituly. Áno, novinári sú jediní, ktorí povedia Hegerovi, že that's my Heger. Dobre. Áno, tak už aj ty máš čierny bod. Doslova. Áno, toto bol zlý vtip. Prosím vás, hlavne nespomínajme, keď sme boli pri Adamiho špeciáli, ktorý bol to tak, že naozaj, že výborné, ja som sa veľmi bavila, ale mňa okrem toho, čo už si spomenul, a ja to nebudem opakovať, tak... Ne, nie prestane. Dobre, som ticho. Čo, haďari? Nie. To som rád. Nie, ale vlastne to, ako povedal, že aby to nedopadlo s jablkom Lucie Ďuriš, to bolo tak, že to mňa zabolelo, akože musím povedať. Že... Čiže ale ty teraz povieš vtip Adamiho tak, aby to nikto sa nedozvedel, v čom spočíval, lebo bol škaredý. V mŕtvom dieťati. Ideme domov. V tom to spočívalo. A to mňa teda zabolo. Akože ale uzavrime tému Lengvarský. To, čo urobil počas pandémie, jak zdvihol tú laťku položenú Marekom Krajčím proklate nízko, podvihol, umrelo menej ľudí, za tomu patrí vďaka. Ano. Ale potom sa ocitol na silnej profesionálnej rasoche, ktorú potom sa nevybral odtiaľ dobrým smerom. Z rásoch ide. Ani hlasom. Z rásoch chodia vždycky blbé spoje, tam sa nemáš ako dostať na dobré miesto. Takže to bolo asi všetko z dnešného nášho dielu, ktorý bol teda naozaj. To už je 40 minút za nami? Čo to už je tak hodina 40 za nami, podľa mňa. Ale teda o politických pádoch na úrade vlády, ale globál aj politických pádoch a priepastiach a tuneloch a ďalších kuriozitách, ktoré sa teda týkajú spoločensko-politického života v Slovenskej republike. Sme sa rozprávali s Jakubom Gulíkom, stand-up komik, moderátor ťažkého týždňa a Alfa Samec Führer, Jakub Gulík. A najlepšieho skúšača Siren, široko ďaleko stand-up komika, Sama Trnku. Bravo! Ďakujeme za pozvanie, Natália Jaburková, Stella Dizie Markiza. Toto mi strihne. Ja viem, ako to nemá urážať. Prečo ma urážaš? Nie teba, tvoju inštitúciu. Jakub. A zadu. Budeš ty tu chceť raz nejaký špeciál si tu urobiť. V živote. Ďakujeme. Ďakujeme za pozvanie. Bola to sranda, podľa mňa. Vyriešili sme situácie politické. Ja som ďakujeme rád všetkým, ktorí nás dopočúvali až sem. A ja sa teda lúčim. Som Natália Jaburková, redaktorka Novín Plus televízie Joj Jakub. Čaute.